Ešte by som tu rada vykreslila určité podobenstvo. Také podobenstvo nás ľudí. A teraz vám to vykreslím, že predstavte si. Predstavte si, že sme tu ako... Predstavte si takú komunitu mravcov napríklad, že pripodobním nás ľudí v takej komunite mravcov. Tá komunita mravcov je uzavretá v teráriu, ktoré je aj z vrchu uzavreté, proste nedá sa z toho terária odísť. A to sme my ľudia na tejto zemi. My sme tu ako v takom uzavretom prostredí. Nemôžeme odtiaľto len tak ľahko odísť a presunúť sa niekde inde z tejto planéty. Takže sme tu určité živočíšne spoločenstvo uzavreté v tom teráriu Zeme, ako napríklad také mravčeky uzavreté v teráriu. A teda sú tam rôzne mravčeky. Niektoré mravčeky sú také uvedomelé a snažia sa to pochopiť, ako to tam funguje v tom teráriu a vlastne ako sa tam zachováva prežitie a život a čo sa tam asi nachádza a koľko toho asi sa dá spotrebovať a koľko nie a čo s odpadom, aby teda neboli zavalení odpadom. A proste tak to všetko tak zvažujú a tak si tam žijú ako tak múdro a skromne a sledujú to celé, či to prežíva, či to nekolabuje a teda takto si tam nažívajú. Len potom je tam určitý druh mravčekov, ktoré sú také veľmi také užívačné a užívajú si a papajú a množia sa a moc nerozmýšľajú a moc nevnímajú to svoje okolie a aké sú tam súvislosti, nejak to nesledujú. Proste vidia, čo tam je okolo, nájdu, spapajú, sa množia a proste tak si žijú, že veď uvidíme, čo to dá, áno? Takže týchto mravčekov je tam na nešťastie väčšina, áno, v tomto teráriu. Takže tieto mravčeky sa nekontrolovane množia, všetko papajú, chrumkajú, všetko zbierajú, konzumujú, likvidujú a znova sa množia a už je strašne veľa, ale to terárium má obmedzený priestor, že? No ale je viac a viac ich je a on teda papajú a množia sa a papajú a množia sa a papajú a množia sa. A veľa odpadu vytvárajú samozrejme tým papaním a všetkým tým, čo konajú. Potom sú tam ešte nejaké také väčšie, také tučnučké mravčeky, ktoré vlastne sú veľmi také, oni sú väčšie ako tie ostatné, ako svojou stavbou tela, takže majú navrch nad tými ostatnými a oni teda to tam ovládajú a si to tam užívajú, že ostatné mravce ich vlastne zo strachu poslúchajú, pretože oni sú mocné. To je tam pár takých mocných mravčekov a tieto tam celé rozháňajú a teda využívajú ešte teda tie zdroje skrze tie mravčeky jednoduché, ktoré sa ich boja a dávajú im všetko, čo rozkážu tie veľké silné mravce a teda nesnažia sa to nejako skúmať alebo nesnažia sa voči tomu nejak ohradiť, lebo teda je to nebezpečné, lebo tie veľké mravce sú hrôzostrašné, ich sila. Takže takto pekne im slúžia a počúvajú ich. No. Takže viete, prečo som to povedala? Toto je veľmi také podobné spoločenstvo nám ľuďom v tomto teráriu Zeme. Sme tu pekne v tom teráriu uzavretom, nemôžeme odísť. A je tu pár mravčekov, pár ľudí, ktorí by aj vedeli a chceli to tu celé skúmať a žiť v harmónii a zachovávať ekosystém. Ale potom je tu väčšina mravcov, ktoré proste papajú, žijú a množia sa a nejak sa nad tým nezamýšľajú.
A potom je tu, viete, pár týchto mocných, veľkých mravcov, ktoré to tu všetko rozháňajú a majú to tu pod palcom. Ale teda ani tie veľké mravce nemajú nejaké šlachetné úmysly, keďže sa tak nechali namotať na svoj pôžitok z toho, že majú moc. A teraz si predstavte, že kam to asi povedie? Ako to celé asi dopadne? Keď proste bezhlavo väčšina mravcov ničí, spotrebúva a množí sa v obmedzenom priestore. Ako to asi len môže dopadnúť? Veď to je úplne jednoduché. Predstavte si nás ako mravce v teráriu. Ktoré mravce chcete byť? Neviem, si to rozmyslíte? Pretože sami dobre viete, ako tento príbeh dopadne. Takže a tie chudátka mravce, ktoré by aj vedeli, ako to celé zachovávať a čo robiť a vedeli by na to myslieť, vedeli by sa uskromniť a vedeli by proste spolupracovať v záujme zachovania toho terária a jeho podmienok pre život, tak tie veľmi nič nezmôžu, pretože väčšina ich prevalcuje. Áno, a väčšina ide hlava, nehlava, ideme, jeme, množíme sa. Takže do nekonečna, ako bez hlavo. Takže pridajte sa, prosím vás, v tom teráriu tejto zeme k tým pár mravčekom, ktoré rozmýšľajú a nerobia veci bez hlavo a po mne potopa a užívam si a hurá. Dobre, pridajme sa k tým mravčekom, pár mravčekom, ktoré nevedia zmeniť podmienky v tom teráriu, síce momentálne, nejak radikálne, pretože sú prevalcovávané väčšinou a teda majú tam moc tie veľké mocné mravce. Ale keď sa k nám popridáva čo najviac tých bežných mravcov bezhlavých, ktoré konečne začnú rozmýšľať a začnú konať, rozmýšľať a vlastne tvoriť inak s ohľadom na to, čo je k dispozícii, koľko toho je a čo s tým treba, aby to tu stále bolo k dispozícii, tak vtedy to má nejakú šancu. Takže predstavte si to terárium, uvedomte si, ktoré ste mravce a predstavte si, aké to je vlastne zúfalé a také proste strašidelné až, že vlastne nemôžete odtiaľ odísť a dejú sa tam veci, ktoré nemôžete nejak napraviť a opraviť. A teraz čo s tým? Tak prosím vás, vy sa premente na tie dobré mravčeky alebo prehovorte tie mravčeky, aby sa k vám pridali. Dobre? Tak to je taká, predstavte si to, no nie je to moc príjemná predstava byť takým mravčekom v teráriu, kde sa dejú šialenosti. Dobre? Naša zem je terárium, nikam odtiaľ to nevieme utiecť. Keď to tu celé zničíme, skonzumujeme a zdrancujeme a spôsobíme kolaps všetkého, čo nám dáva život a suroviny na život, tak sme tu v tom teráriu bez prostredia pre prežitie. Nikam neodídeme. Takže poďme na to mravce.